Hyundai Ioniq, 225 kW motor. Musím povedať, z hľadiska výkonu super vec. Celkové technologicky vybavené auto. Toto auto má, čo sa týka asistentov, úplne všetko. Mám tu navigáciu v rámci jazdných pruhov, mám tu signalizáciu auta v mŕtvom uhle, rovnako rozpoznávanie únavy, rozpoznávanie chodcov, prípadne bicyklistov, to všetko tu je. Dokonca mám aj možnosť zaparkovania s tým, že nemusím sedieť za volantom, takže ak potrebujete napríklad do nejakých stiesnených priestorov, úplne v pohode. Čisto elektrické auto. Toľko máte benzínu, koľko máte vo svojom zapalovači, pretože toto je čisto elektrický motor. Kapacita batérie v tomto prípade je 72,6 kWh. Výrobca hovorí dojazd niekde cez 420 km. Toľko ja som v mojom teste nedosiahol. V mojom teste som dosiahol niekde okolo 365-370 km. Čo stále nie je málo, ale musíte s tým počítať. Inými slovami, musíte vedieť, ako je to s nabíjačkami v rámci Slovenska a rovnako musíte vedieť a mať podpísané nejaké zmluvy, aby ste mohli nabíjať na rýchlo nabíjačkách vtedy, keď idete po Slovensku. Samotná jazda je úplne pohodlná. Toto sú také prémiovejšie sedadlá, takže sedím sa mi tu veľmi dobre. Určite vás zaujíma cena, takže začíname niekde na 41 390 eur, ale toto je také novinárske auto, takže niečo cez 56 000 eur stojí táto verzia Hyundai Ioniq 5 Premium 4x4 225 kW. Z hľadiska nabíjania tu je zabudovaná trojfázová nabíjačka s výkonom 10,6 kW, ale v tomto prípade dodaná je len nabíjačka pre 230 V. To znamená, že môžete naozaj nabíjať zatiaľ s tou nabíjačkou, ktorú vám dali k autu, len pomocou jednej fázy. Tu by som si určite prikúpil tak, aby som mohol nabíjať. S tou jednofázovou nabíjačkou budete nabíjať strašne, strašne dlho, takže viacej ako 18 hodín to nemá zmysel. Ak takéto auto, potom jednoznačne wallbox alebo niečo podobné, aby ste mali možnosť nabíjania. Vzadu priestor nejakých 527 litrov. Dá sa zväčšiť na vyše 1500 litrov vtedy, keď sklopím operadlá pre cestujúcich vzadu. Je tu zaujímavý priestor pod kapotou, ten má objem 24 litrov. Tam osobne by som si umiestnil takú núdzovú nabíjačku, aby bolo, keď budem potrebovať. Výrobca použil relatívne málo tlačidiel na jednotlivé voľby, tak napríklad nájsť v tomto prípade ohrev predných sedačiek nie je celkom jednoduché, pretože musíte sa trocha pohľadať v tom menu a nájsť, kde to všetko je. Nakoniec som našiel úplne všetko, to znamená, našiel som ohrev predných sedačiek, rovnako ohrev venca volantu, všetko tu je. Dajú sa nastaviť pamäte, čo sa týka pamäťovej polohy týchto sedačiek. Všetko tu nájdete, ale je to väčšinou v tom systéme menu. Je to dotykový displej, treba sa s tým trocha zžiť. Z hľadiska tlačidiel sú tu tie najútejšie veci, to znamená navigácia a nastavenie klimatizácie. Čo sa týka samotnej prevádzky auta, to všetko je na 12,5 palcovom displeji predo mnou. A vidím to veľmi dobre, môžem si meniť tú polohu tak, aby som videl presne to, čo potrebujem. Aj tu je to také vizionárske, takže mám také rozličné možnosti, čo si všetko ponastavovať. Sila rekuperácie sa nastavuje týmito pádlami pod volantom a dá sa to nastaviť tak, že auto ovládate len jedným pedálom. To znamená, takmer vôbec nepoužívate brzdu, brzdíte len vtedy, keď rekuperujete. Samozrejme, auto sa signalizuje v jazdnom pruhu, že je za mnou, takže aj vtedy, keď napríklad cúvam, keď vychádzam z parkovacieho miesta, o všetko sa naozaj postará. Toto auto je na 20-palcových diskoch a musím povedať, to fakt pekne vyzerá a celé to auto tak budúcnosťou zaváňa. Ľudia si ho fotili, keď som ho mal zaparkované doma. Všimol som si, že naozaj púta pozornosť. Je to auto na každodenné používanie. Pravdepodobne primárne do mesta, ale nebude sa báť takých nejakých medzimestských presunov, keď to budete potrebovať. Osobne si myslím, že z Bratislavy do Košíc minimálne severnou trasou úplne v pohode s tým, že treba pripočítať možno, že nejakú polhodinu na to, aby ste si auto dobili a zasa potom, keď pôjdete naspäť, takisto.
Všimnite si, v tomto prípade je krásna metalízová farba, takže naozaj veľmi dobre to vyzerá, ale to je príplatok, takže treba s tým počítať, že to bude príplatková verzia. 20-palcové disky, obrovské, naozaj veľké 20-palcové disky a jasne, že to pekne vyzerá. Na Michelinových gumách stojí, musím povedať, mal som pocit, že to auto veľmi spoľahlivo naozaj drží. Full LED svietenie s projekciou svetla. Ako to býva v prípade elektrického auta, že by bola otvorená, to nie. Ide o to, aby to auto malo čo najmenší aerodynamický odpor. A to v tomto prípade má. A pekne to vyzerá. Disky vidíme aj na tejto strane. Pozrieme sa ešte dopredu. Hovoril som o tom, že je tam priestor, ktorý sa dá využiť napríklad na nabíjačku 24 litrov. Tak hneď to uvidíme. Tak, toto je ono, takže EV. A celá táto časť je pre vás v dispozícii, aby ste si sem dali nejaké tajnosti. Takže tajný odkladací priestor je tu k dispozícii. Myslím si, že na tú nabíjačku také najlepšie. Samozrejme, je to na tlmičoch, takže luxusné prémiové auto. Pracovisko vodiča. Tak ide o to, aby to bolo čo najpohodlnejšie. Takže mám takéto opierky na nohy. Popravde, až tak veľmi som to nevyužíval. Celý tento priestor je voľný, takže to dáva taký nádych toho, že je to naozaj veľké auto. A v skutočnosti je tu aj veľké auto. Tlačidlá pre ovládanie klimatizácie a navigácia. Dotykový displej v tomto prípade a mám tu jednotlivé možnosti. To menu je pre vás veľmi dôležité. Základná obrazovka hovorí o tom, aká je kapacita batérie a kde sa vlastne nachádzame. Samotný volant, kožený, ale není taký, ja by som radšej zobral, že by bol viacej štruktúrovaný, aby som to dobre cítil, taký hladký je. Ale pozdáva sa mi a všetky dôležité údaje sú potom na displeji predo mnou. Toto je radiaca páka, takže taká zvláštna vec, radiaca páka. A ďalšie možnosti, pádla pod volantom potom umožňujú nastaviť, ako je to z hľadiska rekuperácie. Takže tým pekne nastavujem. Toto tlačidlo umožňuje potom nastaviť jazdné režimy. Ekologický, normálny šport alebo jazda na snehu. Sedadlá sú veľmi príjemné, sú prémiové. Tak samozrejme, že je to také špeciálne. A keď sa ešte pozrieme sem do stredu, tak tu sú možnosti odkladania nápojov, dva USB porty a bezdrôtové nabíjanie mobilného telefónu. Takže keď mám mobilný telefón a zabudol som si káblik doma, nie je problém, sem to dám a začína sa proces nabíjania. Trocha ma prekvapila táto časť, pretože neviem si celkom dobre predstaviť, že by som sem naozaj niečo dal a nezabudol to. Takže tunak je potom 12-voltový adaptér a USB port a tu nejaká možnosť odloženia niečoho, na čo si bude treba spomenúť. Samotné pedále, vidíte ten dizajn, je to také športové, pekné koberčeky a páči sa mi ten voľný priestor, ktorý je tu medzi prednými sedadlami. Elektrické ovládanie sedadiel, takže viem to nastavovať ako potrebujem s tým, že sú tu aj pamäťové možnosti, pamäťové priestory. A páči sa mi tá schránka pred spolujazdcom, že je taká obrovská, veľká a veľmi jednoducho vyjde von. Tak, taký kus nábytku. Toto je celý priestor pre vodiča. No a priestor vzadu? Veľmi veľký, musím povedať, taký pohodlný. Pre ľudí, ktorí sedia vzadu, sú k dispozícii dva nabíjacie porty, aby mohli si nabíjať nejaké mobilné zariadenia, rovnako odkladací priestor. Ďalej je tu lakťová opierka, takže aj to také pohodlné, s tým, že mám tu integrované držiaky na nápoje, odkladacie vrecká, delenie tých zadných sedačiek je 2/3 a 1/3, tak hyundaiovský systém. To je 1/3 a tam je ďalšia tretina, takže dá sa potom zväčšiť ten priestor vzadu. No a samozrejme, dobrá vec je, že keď sedím tu na povedzme takom prestížnom mieste, tak ja si viem pohybovať týmto sedadlom aj z tejto strany. To znamená, že dá sa hýbať pomocou týchto tlačidiel tá vzdialenosť, keď mi je napríklad málo. Toto je možnosť, ako sa posúva
zadné sedadlo, tak aby som urobil väčší batožinový priestor na úkor miesta pre kolená, ktorého je tu naozaj dostatočne veľa miesta. To znamená jedna sedačka, ale takisto aj moja sedačka. Sedím za sebou, to znamená, že ja som si to dal také luxusné tam vpredu, ale stále mám na jednu pesť miesto na kolená, rovnako hore, úplne v pohode, to znamená, že mám dostatok miesta na to, aby som tu sedel v podstate rozvalený. Z hľadiska Audia je tu Boss, to znamená 8 reproduktorov Boss, taká kvalitná reproduktorová sústava. Tu si viem predstaviť 5 ľudí, dospelých nie, ale 4 ľudia sa odvezú na ten kompletný dojazd tých 360-380 km bez toho, že by boli nejakým spôsobom unavení. Takže toto je priestor vzadu, páči sa mi, že je tu aj všetko podsvietené, ako to potrebujem, a výduchy klimatizácie. IONIQ 5, jasný názov tu vzadu. My sme už jazdili na terénnych cestách, tak jednoducho tu je. Nejaké stopy potom, všimnite si, že mám k dispozícii elektrické otváranie zadných dverí. No a toto je ten priestor, ktorý je vzadu. 527 litrov je základ, dá sa zväčšiť na 1500 a volačo. A ja tu nosím vzadu túto nabíjačku, pretože nabíjam pomocou 230 V nabíjania, ale nie je to celkom ono, keď to myslíte naozaj vážne. Je malá, takže zmestí sa tam dopredu, ale z hľadiska nabíjania toto nie je presne to riešenie, čo človek potrebuje. A pod dvojitým dnom tu sa nachádzajú také nevyhnutnosti, takže mám nejakú základnú súpravu, ktorá mi môže pomôcť, aby sme sa na to pozreli. Takže toto je špecialita, o tej budeme ešte hovoriť. To je veľká vec, nejaký sieťový program a súprava na úpravu defektu. No a tu je špecialita, ktorá umožňuje takéto niečo pripojiť sem. Tak, toto je zásuvka, do ktorej môžeme pripojiť naše zariadenie, napríklad kávovar. Môj zdroj elektrickej energie. Toto je systém, ktorý hovorí o tom, aká je kapacita batérie. Takže napríklad nejaké núdzové dobitie treba z iného auta, takto to môže fungovať. V2L je zaujímavá vlastnosť tohto vozidla. Tak je tu ešte špeciálne tlačidlo, ktorým sa dá tento priestor zatvoriť. Mám aj signalizáciu takú virtuálneho asistenta, ktorý mi pomáha v tom, aby som sa nestratil, takže mi ukazuje modrou šipkou, aby som odbočil na tejto diaľničnej križovatke, je to jasne viditeľné. Pekne, pekne urobené, naozaj. Tak, no a navigácia v tomto prípade funguje dobre a takisto aj adaptívny tempomat, pretože som nechal 130-ku, ale tu by to nebolo OK, takže udržal vzdialenosť voči predchádzajúcemu vozidlu. Keď poruším jazdný pruh, tak mám informáciu o tom aj v tomto prípade, kam sa mám posunúť, aby som udržal svoju polohu správne. No a tu pekne vidno, ako je to s podsvietením, takže v tomto prípade je to naozaj také elegantné, dôstojné podsvietenie, ktoré sa dá samozrejme ponastavovať, ako budem potrebovať. To auto je robené tak, aby ste mali taký dojem, že všetko je tu veľké, že máte obrovský priestor k dispozícii a naozaj ho máte. Auto strašne pípa, keď porušujem nejaké predpisy, takže momentálne sa jemne, naozaj jemnúčko dotýkam okrajových čiar a hneď to signalizujem. Rovnako aj vzadu je dostatočne veľa priestoru na vozenie v rámci rodiny. Ten batožinový priestor, no toto nie je žiaden kombík, takže s tým treba počítať, že ten je o niečo menší. Nevýhoda z môjho pohľadu, spätné zrkadlo sa pri cúvaní automaticky dáva dole a mne to osobne vadí. A vyskúšame, ako to bude s tým adaptívnym tempomatom, aby ste videli. Tak, auto postupne spomaluje, pretože autá predo mnou spomalujú a všimnite si, ja nič nerobím. A to auto zastane do úplného zastatia. V prípade, že tu budem stáť len zo pár sekúnd, tak úplne zastane. Len zo pár sekúnd, tak sa pohne sám. V prípade, že to bude trocha viacej, už mi signalizuje, že treba sa pohnúť
týmto systémom signalizuje, že auto predchádzajúce odchádza a mám ja dať povel. Napríklad nohou alebo týmto tlačidlom. To je podľa mňa veľmi výhodné, takže jazda napríklad v rámci Bratislavy je takto ďaleko jednoduchšia. Takže mám mobilnú aplikáciu a tá umožňuje zatvoriť, otvoriť dvere, spustiť klimatizáciu, začať nabíjať. Aktuálne mám stav podľa aplikácie 62%, 42 minút bude trvať do 100% nabitia, aktuálne nabíjam a mám tu ďalšie možnosti, čo s týmto vozidlom môžem robiť. Všetky informácie mám samozrejme aj vo vozidle, takže nabíjam aktuálne podľa údajov 38 kW. 13 minút bude trvať do 80%, je to 62% aktuálne nabitie. Rovnako môže fungovať klimatizácia, ale tým samozrejme dojdem o časť toho nabíjacieho výkonu. Ale všetko je k dispozícii. Veľká výhoda je, že ja nemusím s diaľkovým ovládačom nič robiť. Stačí, aby som sa priblížil na dobrú vzdialenosť k autu. Automaticky sa otvorí a pripravia sa pre mňa kľúčky, aby som mohol nasadnúť. Takže Android Auto je teraz v dispozícii. Môžem odložiť mobilný telefón. Tak a mám všetky možnosti nového ovládania cez Android Auto. Toto sú možnosti jednak navigácie a toto sú možnosti v rámci premietania mobilného telefónu sem na displej v automobile. Toto je priestor tak, ako je zobrazený za šera. Takže vidíte aj, ako je to s podsvietením. Dobre vidno tie jednotlivé tlačidlá, čo sa týka klimatizácie a takisto aj navigácie. Chcel by som upozorniť, že momentálne nabíjam auto a všetko mám k dispozícii. To znamená, mám Android Auto, mám kompletnú multimediálnu výbavu, mám takisto aj klimatizáciu, takže ja si tu počas nabíjania auta sedím úplne v pohodlí, ako vo svojej obývačke a takto postupuje čas. Jednoducho nie je to o tom, že by som sa musel naobliekať. Ak chcem, môžem stráviť ten čas nabíjania aj tu. Ostáva mi aktuálne zo pár minút na to, aby som nabil do 80%, konkrétne 8 minút. Musím povedať, táto nabíjačka tu v Nových Nivách vyzerá naozaj veľmi dobre. Zistíme, ako je to s tými údajmi, čo všetko sme nabili a ako to bolo. Už len 7 minút nám ostáva do 80%, aktuálny stav je 70%, to nám stačí. Nabili sme za tú chvíľu 11,86 kWh a to konkrétne za 15 minút. Myslím, že to bude stačiť, takže ukončíme nabíjanie a môžeme ísť. Takže stop. Vybavené, povolené. Môžem vytiahnuť tlačidlo na to. Pekne štýlovo zatvoriť. Kábel dám na miesto. Ja som vybavený, takže môžem ísť. Verím, že sa vám video páčilo. Ak je tak, prosím, skontrolujte si odber na kanál magazínu Touch IT. A v prípade, že sa vám video páčilo, dajte prosím like. To je všetko. Pozdravujem vás, majte sa pekne a dovidenia.